Chlapci, a ideme od začiatku, ideme do nich. Poďte vyššie obrana. Poď už, Matu, Denis, do čiary, poď mu. Poď, Janko, poď. Pusti ho. Hej, faul. Paolo, budeme striedať? Ty by si chcel ísť na streču. Hráčov. Juraj, kde máš hráča? Najdi hráča najdi. Denis. Tvoja, Denis. Hráme, Pepo. Počkajte. Ale ja som obrana prava. Poď mu, Denis, poď. Poď, Adam, poď. Daj počiare, počiare. Dá. Zelení, ja odhačeme. Dobíjaš, hačeš, Adam, vysúť. Igor, tu sú nie offside, sú? Nie. Nohy na zemi, pekne počiare. Pepo ide, to je ono, vynikajúce. Adam, pomôžeš mu do tlaci hráča. Tak, a už predra. Lepšia, Denis. Poď. Do čiary, Denis, do čiary. Sadnite si, kryptu bude, sadnite si. Zelení, hačeme. Raz, dva. Chytaj si, Janko. Poď, Janko, poď. Hraj. Poď tam jeden, musíš do neho, Juraj. Nás je koľko? Denis, tvoja. Poď, Samo, hráme spolu. Adam, nahrávka. Matuš, tvoja. Ľud. Sadni si, Šimon, ja som vám vravil. Ticho tu bude, veď nekryť. Denis, dávaj to hore, Janko, nestoj za hráčom, len si pýtam loptu, Juraj, v strede. Do stredu, tam si pýtaj. Poď, Janko. Dojde. Poď, David. Počiare, Samo ide. Samo od hráča. A ideme, hráme. Musíš mať tých hráčov. Dlhá lopta. To je ono, poďte tam. Pracuj si to pre seba, Juro. Otačaj. Samo, ty hráš napravo. Erik, posúvaj na Matúša hneď. Poď, Janko. Čisto. Odotlačil. Samo. Musíš pýtať, Denis. Samo, ty hráš na pravej strane. Matúš, vysuň to, poď do hráča. Si ho mal mať. Poď, neskakaj kolo neho. Brankár. Poďme von. Kúračom, hneď, Juraj, hráča. Adam ide. Poď, Filip. Zutekáš. Juro. Adam, stačí, ostav. Adam, nechoď tam bližšie. Tu príde lopta, neboj sa. Poď od Dobiaša preč, poď od neho. Dobiaš, za krb tomu buď. Dobiaš, podobejni ho. Podaj go, Adam. Podobíš Daj, Denis, hraj. Denis, hraj, nechaj. Klid, rozváľa, klid. Ľud, Adam, sám si. Druhá strana, druhá. Pomôž mu, Matúš. Filip, ideš. Filip. Poď, doplňaj ho. A poď, Denis, máš priestor, poď. Jojo, Tíra, daj mu do nohy. Vynikajúco. Dobiaš, dotlač. To je ona. Ľud, Adam, Adam, ľud. ideš. Janko, nezbavuj sa toho, urob niečo. Jojo, pre seba. Podoň ho. Dobre, Jojo. Hráčov, zober hráčov. Adam ide, alebo Pepo. Aša je. Poď. Slava. Poď. Ľud. Juro. Pepo, zahraj dopredu. Každý hráča, Adam hráča. Poďme dopredu. Našich je len 7. Trenér, dajte si 8 plus 1. Jedného dajte ešte navrch. Klíde, Barbara.
Do útoku, do útoku. Na pravú zálohu. Posúvaj, Pepo, druhá, do Denis útoku. hrá. Hej. Poď, Denis, poď. Pepo, do útoku! Janko ide. Poď, David! Pepa, útok. Dobíjaš, počiare. Dobrá. Jo, Denis, Poď, sám. Adam, poď. Útok. Pepo. Adam pýta loptu, kto tam je? Adam. Poďte mu s Adamom, hraj. Pepo! Pekne. Pepo, vysun Adam, sa jo, do jo, útoku. sám pýtaj, Pred kde si barban. tú loptu. Filip, ty budeš hrať tu, hej? Dýpaj na druhú stranu, Pepo. Na druhú Lepšie, stranu. lepšie. Ja to nepustím. Včera. Poď! No do nej, Dobrá, ale... poďte von! Pepo, Chalani, sadnite si všetci na lavičku. Obaj sa! To je ono. David, poď von. Von. Dobíjaš, sem poď. Dopredu hačeme, dopredu hráme. Poďme do lopty. Poď, auto, rozťahuj, poďme, pýtaj, Juraj, v strede, pýtaj loptu. Denis hrá. Máš priestor. Juraj, pýtaj, v strede. Do pohybu, Adam, hej, A hráme. poď mu, Denis. Matúš, kde si? Matúš Gučkuliak, si schová ty. Druhá strana na Matúša. Poďte tam. Nahrajte si. To je ono, poď, Adam, skúsiš ho. Juraj, pozri sa na druhú stranu, na Sadni Matúša. si teraz, Denis, Denis. Jod. Peťo, skúsiš sa tam. Peťo, ty mu radšej neviaš. Poď do viac, napadni. Denis To je ide, ono, poďte tu Denis. jeden, Adam. Tam si. Matúš, stávaj, Matúš. Dobre, ešte, súboj, poďme. Dobre, dá. Juraj, otáčaj to na tú stranu. Filip, vysúď sa. Adam, ideš počiare. Adam, ideš, otoč to. Dobiaš, nenáhli sa tak rýchlo. Dobrá lopta. Poď, Matúš. Budov. Matúš! Vystrel. Matúš, ale nazad. Dobrá. Matúš, Gučkuliak, poď. Matúš Gučkuliak. Matúš, poď. Poď. Janko, napadaj, Janko, si v útoku. Tam je hore hlava. Amir išiel. Do strany. Každý hráča. Juraj, poď. Dobiaš za chrbtom buď. Tak. Každý hráča otočíme. A Erik hrá. Samo, ideš do lopty. Pomôžte si s Maťom. Samo. Kúd, Amír. Dobre bolo. Poď, Dobko, Denis poď. ti hrá. Kľud, Maťo, kľud. Poď, Samo, naháňaj ho. Maťo, za tebou. To je ono, Filip, to je ono. Vynikajúce. Lid, podrž si. Samo, čo si sa vymenili? Ja som rád. Hýbaj do útoku, Samo. Matúš. Center, Janko, center. Si daj na ležák. Počúvajte, hej. Boli. Na čo to pije? To pre nás. Nie im to tu, tam boli boje. Ja budem brániť. Timo, ideme do toho.
Janko! Adam! Poď sem, Kučiare! Veď chlapi! Ja si druhý. Matúš, vysun sa na boku. Rame! Maťo Pánák, pýtaj Hráča loptu! každý! Adam! Poď! Poď, nahrajte si! Ober mu, Denis! Poď! Záber, panáčik, záber. Dobraný! Pekná! Dobre, vynikajúco, Filip! To je ono. David, chcem ťa počuť rozprávať, si ich organizuj. Samo do stredu, vyššie. Samo, bližšie si ho drž, tesne toho hráča. Dobíjaš za chrbtom. Denis hrá, Denis, ešte kuj! Adam, Denis hrá! Poď! Ideš mu, Adam! To dávaj! Adam! Dobraný! Filipa máš! Filipa! Kľud, Denis, kľud! Poď mu počiare, Matú! Denis, nezdeš pokoľ takú loptu! Hanza, dobíjaš, Hadže! Adam, ty si mal váliť! Ešte! Pomoz si s Denisom! Zabojuj, Adam! Jojo! Poďte do lopty! Poď, Amin, poď! Ešte! Nazad, každý hráča! Adamko, ostaň, otoč sa! Adam hrá! Hej, Dobíjaš to za tebou! stále, hej? Druhá strana! Erik, pýtaj loptu! Odobíjaš, keď sa dobíjaš za chrbtom. Záber! Dobre, vynikaj si do výža. Dobrá, Erik, poď, Denis, poď za ní, nesúka Urobíš ho! Matúš, to čo bolo? Poď ešte! Dávaj, Denis, uraj! Streľba! Čo máš? Ku sebe hýbajte! Samo zadobíjaš a hýbaj meter! Poďme do lopty, do pohybu! Poďme do toho! Adam, lepšie! To je ona! Streľba! Filip, ešte atakuj! Sám si, Denis, vyved to! Adam, pomôžeš mu! Vážu! Uraj, Matúš! Samo! Poď, Maťo, záber, hej! Dobíjaš bomba! Super! Ryan! Ej, faul! Adam, pýtaj loptu, hráme! Matko, už ide späťko, poď! Hráme! Takisto Adam, 6. Denis, poď mu, Matúš! Aby to musí byť lepšie! Á, Matúša! Hráme, v pohybe! Poď mu, Matúš, poď, daj mu ju! Poď, daj, poď do brány! Podobíjaš, klid, do teba, hrám si. Dobrá. Oši, každý hráča, David, zorganizuj si to, hráme. Mimo vynikajúco, dobre. Maťo Pánák, poď, pýtaj si loptu aj ty! Matúš, ty sa vysun. Vysun sa, Matúš. Hraj, do teba si. Dobíjaš, Hadže, ty Paku dopredu. Adam, dopredu. Naša, Pomôžte si, Adam, pomôž mu. Poďte tam, Od seba, poďte. Každý hráča. Rozťahni mu to trocha. Adam, Matúš. Poď, Barbarka. Kde sa plašíš? Poďte tam, poď, Filip.
Pomáhajte, Pepo, vysunte to viac. Poď tam, poď, Matúš! Za Adamom! Jojo, poď. Posun to už. Poď Adam, vyštartuj mu, ukáž sa mu. To je ona. Poďte, poďte, poď Adam, naháňaj. Naháňaj. Matúš, Filip. Sídlo. Vydýkaj do viaž. Adam, poď sem. Pepo, učiare. Poďte tam. Poď, poď, Adam, ideš. Urob ho. To je ono, ešte. Matúš, Adam, Matúš, do tela hraj. To je ona. Ešte hráme. Rozťahni to, Matúš, Kozlik pýta. Super, super. Dobre. Samo do stredu idú. K tomu najväčšiemu hráčovi. Adam, ty sa vysuň. Adam, tu si mal zraňuj. Jojo, poď. Adam, Poď, poď. Kuškuriak. Čo? Samo, ideš hrať, či nejdeš? Matúš, Joja. Postup ho. Denis, poď oproti, ale pozor o loptu. Dobrá. Ešte raz tak nebudeš hrať, ak sa tu budeš hrať. Ja ťa tu nebudem 3 razy volať. Pomôž si aj dozadu s Denisom. Hráme súboj, hráme! Od teba. Amír, pýta. Amír. Lepšie, Jojo. Poďme! Poď tam, Filip! Filip, ešte telo! Telo, Filip! Pomôž si Denisom. To je ono! Barbarka, poď! Pomôž si Denisom. Poď, poď! Adam, poď. A už dočiar, Erik. David, vyššie! Adam, ideme! Pepo, sám! Poď, Adam, hráme! Vydýkame a ideme do nich. Pepo! Poď, Jojo. Dobíjaš, že? Dobre. Dobrá myšlienka. Poď, Barbarka! Amír, poď mu do čiary. Môžeš, Juraj. Adam, čo je? Matúš, čo je? Ty do tela jak baletka. Ťa odrazil. Musíš do tela. Môžeme sa chytať. A ja som na to bežal s vysokým členom. Matúš. Adam, poď za mnou, nie že by si zakričal, aby som mu dal pesy. Nevadí to jedna nožnice. Ja si keď nie nádržujem. Denis, hrá. Poď, Filip! Oši, ale poďte mu pomôcť, poďte von! Filip, strelaj! Nevadí, dobre, Oši! Každý svoje... Dobíjaš, ty si tam svoje miesto iba. Čakaj na ňu. Denis, kľud. Poď, Matúš, Kozlik. Poďte, dotlačte ho, Oši. Aj ty šupica už. Nie, nebol, zelený majú. Zelený Maťa. Poď, Adam, dopredu ja. Oši, poďte mu počiare, Pepo, bojujte tu. Poď, chod do nej, chod do nej. Zaber ešte, zaber. Ešte, pomôž mu! Chod sa tam, ty. Samo, a neutačaj sa. Ale vracaj, Janko, Poď, poď. vracaj. Samo, vysún sa úplne dopredu, ku tej štvorke. Hej? Jojo, kľud. Jako ten tu. Samo, hraj! Matúš do lopty. Pýtaj si loptu, Samo, buď aktívny. Dobíjaš, kde máš hráča? Sadnite si do mňa. Fat. Vy ste mali sa za ne hrať, ty si baba. Ale ja som ich najprv vôbec nepúšťala, až potom som si odskočil členom. Samo, poď tuto ku tej štvorke. Samo, tuto. Mama je horia. Erik, pýtajte si aj za Mírom. Dobre, trošku. Adam, poď sem. Nie. Tu desinu, Adam. Ale to nebol. Poď mu, to je ona, pekná lopta. Samo, bojuj. Prečo si na sedačke? Samo! Ty myslí. Joj, škoda. Pre seba. Samo, žiadne otačanie chrbtom. Chrbtom sa neotačaj. Denis, zase túto. Jojo, poď na hlavu. Erik.
Erik, Matúš Kaban, pod na hlavu, Erik, poď miesto Matúša, počkaj, Denis. Mateo, Raša, Mateo to vpredy. Timo ide! A na hlavu to dá. Ešte samo! Filip Vraca! Filip ide! Filip ide! Jeden. Moja Matúš. Dobrá. Filipko, viacej do tela! Dobre, to nevadí! Dobiš, poď vyššie. Čo je? Alebo vydýkaj si. Strelba! Poď Matúš, poď. Poď ešte, poď Dobiaľ, nedáš, počiare. Vydýkajúce. Samo, beháme. Každý hráča. Poďte do toho. Samo, ideš s ním. Erik ide. Tak by mali veľkú šancu. Dobre, Barbarka, hráme. Paul, prečo nehráme na bohu točníkov? Hráme, kde vidíš, že sú tam Môžem byť aj auto. Čo? Poď do Biaš! Ostaň. Denis ide, Denis. Poď. Jojo, poď mu. Pekne, Samo ideš! Erik. Samo ideš a Filip hrá! Ešte Samo. Nevadí, dobre, hráme. Samo, opri ho, hej? Jojo, no Amír. Erik. Erik ide, Denis. Samo ideš! Samko, ale opri si ho! Bojujú, to je ona. Lepšie spracuj. Ze samo! To je ono. Dobre, hráme ešte! Dobíjaš nazad! Amír. David, rozvaha! Pekná lopta. Branka! Asi bol za útočníka. Barbara, ideme, hráme! David! Dobrá Pekná lopta. lopta, daj gol. Počkajte, veď všetci naraz. On nemá ani bicykel. Ide mimo bilet. Ale co je robiť treba? Matúš. Matúš Kozlík. Ale tak ty? Málo, oni si začínajú, nie on. Ľud, Denis. Matúš Kozlík, poď. Čo je sa pripravovať? Ideme hravo, on má možno lepší bicykel. Hej, Gabi, Predra, Jojo. Poď! Pomôžte mu, poďte von! Samo, poď von! Druhá strana, nezabudni. Barbara, vyššie! Strelba! Samo! Poď, Maťo, sa mu rozbehni. Poď, Maťo. Poď do viačku, nechytí. Dobre, vydýkaj do viač, vydýkaj. Klík, počkaj si. Samo ti ide počiare. Počiare! Druhá lopta von. Von! Poď, sám Adam, si. počiare! Sám si. A Filipa tam má. tepu! Pozor! Lepšie, Adam. Dobiaš druhá. Dobrá. Poď, Matúš, poď. Bomba. Dávid, to musí z jednej. Žiadna špekulácia, z jednej. Dávid, poď. To som pola! Samo, pýtaj to. Filip ide, dlhá lopta. Za sebou, máš, Matúško, za sebou. Tvoj. Super, nahrajte si a Filipa hľadáme. Barbara ide. Ešte, Adam, poď. Ešte tvoje za to narodenie. Dobre, dobiaš Poď, nazad. poďte, idete. Dobiaš! Šmikačku pod nohy by som mohla.
Jojo, pôjdeš hore. Adam pôjde do stredu zálohy a Matúš Bučkuliak dá Poď, zálohy. poď, Adam. Vymeňte sa. Dobre, Janko. Dobre. Samo, pýtaj loptu. Vesebámi. Samo, hráme. Samo, spracuj si, Filip, ideš. Matúš Bučkuliak, ľavý záložník, Adam stred. Jojo ide hore. Pomôžte mu. Pomôž, Denis ide. Dávaj, Denis, za nás. Janko, poď mu už po čiare. Dám niečo, Janko. Poď, Adam, poď, aspoň do Poď sám dopredu. Poď, chcete vydýkať. Jut. Poď mu. Dobrá. Vidíš? Pečo, či ako sa volá? Páli, môžeme hrať? Ja chcem hrať. Janko, skôr si mal s tým pohybom tú loptu Dávaj si ju vypýtať. viac dopredu, iba sám na brankára, hej? Poď, Adam, poďte. Tvoja, Denis. Jut, Maťo. Brankár! Dobrá. Dobre, každý hráča! Samo, Adam, poďte. poď kopať. Janko, nechaj na Adama. Filip, ostaň, dobre zatiaľ, hej? Lepšie trafiť aj tam. Samo, každý hráča! Samo! Jut, Adam. Pomôžte mu. Poď, Adam, Paťo poď! ti hrá. Kop, Adam, kop. Samo, ku tej štvorke ibaň. Adam, zvihni to. Posun si. Dobrá. Samo, poď! Ale dobia zriadne, hej? Ale ideme, hráme, ale stále hraj. A to dobre. Adam, poď nazad. 40-0, no dobre. Hráme, hoši! Pomôž si s Matúšom. Druhá strana, Adam. Posúvaj, Maťo, Denis ide. Maťo. Poď! Filip ide! Tvoja je. Podobiaz! Denis ide. Poď mu, Denis, do sa mu. Dobiaz! Tupuj! Poď. Dáme, máš priesto, zvykni to. Poď na neho! Janko, bež mu niekde. Poď stredom. Dobiaz stále s hráčom. Brankár! Dobrá myšlienka. Dobiaz, vysun sa! Denis, citom. Matúš, poď vyššie. Poď Dobiaz, poďme, hráme! Naša je, Amír, naša. Hráme! Filip ide! Jeden musí, jeden. Poď dopredu, poď do... Denis, nepustí ho. Maťo, vracaj. To je ona, poď ešte. To je ona. Dobiaz, lepšie veci nahraj ze samou! Vystup. Dobrá, Matúš, Jojo. Poď, Jojo, poď. Poď, Barbarka, hráme! Dobre. Dobiaz, vydýchaj. Čo je ti? A tam už tiež nevládze Palo. A čo ne? Palo vidí, nie je slepý. Rozťahni mu to, Janko. Poď, Dobiško, napadni ho, poď. Denis, to je ono. A Jojo ide, daj mu tam. Dobiaz, zaber tu. Nevadí, Dobiš, máš ho. Obehni si ho, do ňo. Poď tam, Janko, ešte. Do ňo, pomaly. Ľud, Janko. Super. Dobrá. Dobre, nevadí. Dobiaz, si mal nahrať. Nevadí a druhá vyjde.
Sebavedomo, neboj sa toho, namier si na branu a ukazujeme sa, hej?